Kauza okolo Progresívneho Slovenska naberá na sile. Prieskum ukázal výrazný pokles strany. Ešte nedávno sa Progresívne Slovensko pohybovalo v prieskumoch okolo hranice 25%, dnes sa však podľa najnovších čísel hovorí už približne o 18%. Je za tým únava voličov, politické útoky alebo kauza okolo rodiny Michala Šimečku? Politológovia upozorňujú, že táto téma môže výrazne ovplyvniť atmosféru pred ďalšími voľbami. Diskusia okolo rodiny predsedu Progresívneho Slovenska neutícha už niekoľko týždňov. Téma sa postupne presunula z médií aj do politických relácií a sociálnych sietí, kde ju pravidelne otvárajú viacerí predstavitelia koalície aj opozície. Podľa politológa Radoslava Štefančíka nejde iba o samozvanú kauzu, ale najmä o dôveru verejnosti a spôsob, akým strana komunikuje celú situáciu. Práve preferencie sú dnes jednou z najdiskutovanejších tém. Kým ešte pred časom bolo Progresívne Slovensko v niektorých prieskumoch výrazne nad hranicou 20%, dnes sa hovorí o citeľnom oslabení podpory. Analytici upozorňujú, že časť voličov môže byť sklamaná z celej situácie a svoju podporu presúvajú k menším opozičným stranám. Otázkou zostáva, či ide o krátkodobý pokles alebo začiatok väčšieho problému. Politológovia zároveň upozorňujú, že táto kauza pravdepodobne nezmizne z verejnej diskusie tak rýchlo. Robert Fico a ďalší politici ju podľa nich budú opakovane otvárať počas televíznych debát aj kampane. Veľkú pozornosť vyvoláva aj správanie Igora Matoviča, ktorý Progresívne Slovensko na jednej strane kritizuje, no zároveň pripúšťa budúcu spoluprácu proti Smeru. Aj to vytvára ďalšie napätie vo vnútri opozície. Podľa odborníkov budú rozhodujúce najmä najbližšie mesiace. Ak sa Progresívne Slovensko nepodarí zastaviť pokles dôvery alebo presvedčiť nerozhodnutých voličov, téma môže zostať jedným z hlavných problémov pred voľbami. Naopak, ak sa strane podarí situáciu stabilizovať, môže ísť iba o dočasný výkyv preferencií. Je preto jasné, že politická atmosféra na Slovensku sa opäť výrazne mení. Otázkou zostáva, je pokles podpory Progresívneho Slovenska iba krátkodobý efekt alebo začiatok väčšej zmeny na politickej scéne. Napíš svoj názor do komentára. Ak vás zaujíma politika, aktuálne dianie, analýzy spoločenských tém, nezabudnite dať odber.